V uplynulý útorok uviedli do života novú knižnú novinku mladého oravského autora Martina Rusnáka Orava na starých pohľadniciach. Kniha predstavuje obraz regiónu tak, ako ho zachytili viacerí fotografi a vydavatelia na takmer 170 dobových pohľadniciach. Na inšpiratívnu, ale aj poučnú prechádzku Oravou z obdobia 20. storočia pozýva mladý Polhorčana vášnivý zberateľ starých pohľadníc Martin Rusnák spolu s editorom Danielom Kolárom. Kniha Orava na starých pohľadniciach uzrala svetlo sveta po takmer 7 rokoch zhromažďovania všetkých potrebných materiálov. Nie je ľahké to zohnať alebo sa dostať k tomu, hlavne je to hodne v Maďarsku a v Rakúsku a rôzne, kde dá sa povedať, korešpondovali tí ľudia z územia Horných Uhier. No a posledný rok, tento rok 2008-2009, zhruba trvali tie texty a dať dokopy tie fakty, aby to všetko sedelo. Hlavne je rozdelená do takých troch hlavných kapitol podľa regiónov oravských, čiže Dolná Orava, Horná Orava a Biela Orava. Vždy je predstavené centrum jednotlivého regiónu na starých pohľadniciach, čiže začína to takými celkovými pohľadmi, panorámami toho ktorého mesta a plus jednotlivými uličkami, námestíčkami a bezprostredným okolím. No a pokračuje ďalšími vidieckými obcami v zázemí toho ktorého mesta alebo v tom ktorom regióne. Hoci zlatý vek pohľadníca datuje do prvých rokov 20. storočia, nie každá oravská obec má svoju vlastnú historickú pohľadnicu. O tom, prečo je tomu tak, hovoria už autori knihy. Bohužiaľ, nie sú v tej knižke všetky pohľadnice alebo všetky obce zastúpené, pretože niektoré dokumentačne do určitého roku neexistujú. Boli to proste len osady a nie sú, ale už boli nejaké také spomínané dohovory s pánom Kolárom, že pokiaľ sa dobre vypredá a bude druhé vydanie, tak už s ďalšími vecami, ktoré sme získali s ďalšími obcami a budeme sa snažiť to podložiť aj nejakou heraldikou, že tam budú pravdepodobne aj erby a budeme chcieť, aby bola každá obec tej pohľadnici zastúpená. Vychádzali sme zo zbierok, ktoré sú k dispozícii väčšinou zo zbierky pána Rusnáka, plus zháňal aj ďalšie možné pohľadnice ďalších oravských obcí. Takže je to taký ucelený komplex pohľadov na Oravu a oravské dediny a mesta v prvej polovici 20. storočia. Kniha vyšla v náklade 3000 kusov a od tohto týždňa je už v predaji v sieti knihkupectiev a informačných centier. Ako nás informoval Martin Rusnák, v prípade jej dobrého predaja sa uvažuje o ďalšom druhom doplnenom vydaní. Známestova pre televíziu Oravia, Janka Graňáková.